Však túto pec kupujú ľudia, ktorí nechcú makať okolo kúrenia. Naša topka Hightech Domo 2, 51 kg zásobník. Tak nájdete interiérovú pec na trhu, ktorá má 51 kg zásobník. Sem s ňou, aby som o nej vedel. My spravím 52 kg zásobník. Minimálne. No, takže toto je pre ľudí, ktorí nechcú makať okolo kúrenia. No, ako zase budú nejakí mudrlanti, veď plyn, otočím gombík. Jasné, len koľko stojí to otočenie gombíku za mňa. Určite tá peleta stojí menej ako otočenie toho gombíka na plyne či na elektrine. No jasné, ako vieme dosypať pelety, pozri, budeme aj musieť, že skoro prázdny ten zásobník. Že toto vieme a čo, že komoru nemáme, tieto vrchné, krycie dvierka vieme otvárať. Hej, ale tieto kvázi kotolňové, jak ja tomu hovorím, tak tie musia zostať zavreté počas prevádzky, lebo je tam určitý tlak v komore pre to najsprávnejšie horenie. To už naši rakúski inžinieri prišli na to presne, aký tlak, kedy vzduch, koľko vzduchu, kedy pelety, koľko peliet. Čiže ono to není len o nejakom dizajne, tá kúpa pece. Hej. To sú tie najčastejšie chyby, ktoré ľudia robia. Že si myslia, že keď je niečo štvorček a vysoké podobne a široké podobne, tak to aj kúri rovnako ako Rika. No, takže to je omyl, to je veľký omyl.